Takmer 100 000 fanúšikov oslavuje v roku 1966 obrovský úspech. Krajina, v ktorej vznikol futbal, oslavuje historický triumf. Anglicko po náročnom zápase porazilo západ na Nemecko a získalo svoj vytúžený cieľ. Ich najsilnejšia generácia dosiahla povestný futbalový Olymp. Po sérii neúspechov z majstrovstve sveta 1958 a 1962 sa družina okolo rodáka z Dudley konečne dočkala. Po dvoch vyrajeniach Brazíliou, ktorú úspechom viedol legendárny Pelé sa Duncan Edwards, víťaz štyroch európskych pohárov, turnaja, ktorý predchádzal súčasnej ligy majstrov, konečne dočkal. V objati svojho priateľa Bobbyho Charltona so slzami v očiach máva svojej priateľke Molly, po ktorej boku stojí ich pekročný syn. Edward sa po dvoch neúspechoch konečne dočkal a už navždy sa zapíše do futbalovej histórie. Nie, že by v nej už nebol. Súboje jeho Manchester United z Real Madrid ostanú navždy legendárne. V 29 rokoch sa do svojej zbierky môže po hráčoch ako George Best, Bobby Charlton či Dennis Law pridať ďalšie triumfy v európskom pohári. Od disku toho prvého už uplynulo 8 rokov. Aj tento triumf z roku 1958 bol dôvodom, prečo získal Edwards už ako 22-ročný zlatú loptu. A v tomto roku ju po úspechu na majstrovstvách sveta získa po tretíkrát v kariére. Fanúšikovia oslavujú svoju hrdinu, ktorý bude aj ďalších 100 rokov považovaný za najlepšieho futbalistu, ktorý kedy vkročil na anglické futbalové trávniky. Generácia okolo slávnych by ho detí drží do dnešného dňa právom status najlepšie mústvo v histórii najkrajšie hry na svete. To všetko by platilo, ak by to, čo som doteraz povedal, bola pravda. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Aj toto video môžeš sledovať v predstihu, bez reklám. Ak tomu dostaneš aj bonusové videá, stačí sa pripojiť do našej uzavrednej skupiny. Podporiť nás môžeš aj kupo nášho merču. Odkazy nájdeš v popisku pod videom. Pri úvode tohto videa sa mi úprimne tlačili slzy do očí, pretože to celé moje klamstvo bolo tak nádherné. Žiaľ Bohu, išlo skutočne len o klamstvo, ktoré by však nabralo reálne kontúry neby dnešného dňa, 6. februára. Práve dnes v roku 1958 sa tento krásny príbeh stal klamstvom. Hodiny ukazovali čas 15.04. Práve v tejto minúke sa lietadlo s celým Manchester United neodlepilo od zeme a havarovalo. Nehodu neprežilo 20 až 44 pasažierov vrátane 8 hráčov Manchester United. Nie všetci, ktorí prežili, boli schopní sa vrátiť k futbalu. Manchester United zhorel, aby vstal o 10 rokov z popola a vyhral ako prvý anglický klub v histórii európsky pohár. Najväčšia pozornosť sa opremovala na manažera Meta Basbyho, ktorý dokázal vyskladať nový tím, na stopera Billa Foxa a ofenzívneho záložníka Bobbyho Charltona. Tí jediní boli súčasťou nového týmu Manchester United a zároveň aj týmy, ktorí nešťastnú tragédiu prežili. Ich 8 kamaráti sa tohto momentu nedožili už ani ako fanúšikovia či hráči iných klubov. Ich životný osud mal pre nich iný scenár a žiaľ to, čo všetko mohli títo chlapci dosiahnuť, ostalo na letisku v Níchove. A zda najviac celého týmu bol obdarovaný práve muž, o ktorom bude toto video, Duncan Edwards. A nikde mu však nebol tento život milostivý a aj on prišiel vinou tejto tragédie o to najcenejšie, vlastný život. Kto bol tento futbalista, ktorý mal potenciál na to, stať sa vôbec tým najlepším hráčom v celej histórii? Duncan Edwards sa narodil 1. októbra 1936 v mestečku Dudley. Samotný dátum na Roggena naznačuje, že táto doba nebola veľmi stabilná. Moc Hitlerovho Nemecka rástla a už o pár rokov budú okolité štáty vo vojnovej pohotovosti. Veľká Británia bude onedlho Nemeckou Luftwaffe pravidelne bombardovaná a svet sa ponorí do najtemnejšieho obdobia v celých dejinách ľudstva. Práve v pozadí týchto temných časov vyrástol jeden z najväčších futbalistov po vojnovej histórie a to aj napriek tomu, že už ako malý chlapec bol svetkom leteckých útokov. nové futbalové začiatky začali už vo veľmi mladom veku, veď sa niečo čudovať. Narodil sa tokyž do futbalovej rodiny. Kopal do lopty dávno predtým, ako vedel chodiť. Jeho otec ho držal, aby mohol stáť z priamenia a kopať do lopty. Jeho talent s loptou už v tak mladom veku sa zdal byť bohom daný. Nikdy som ho neučila hrať futbal tým spôsobom, ako to robila matka Bobbyho Charltona. Duncan sa s touto schopnosťou už narodil. Bolo to prirodzené. Kopal do lopty bez toho, aby mu niekto ukázal ako na to. Spomína matka Duncana Edwardsa, Amy Edwardsová. Duncan vyrástol futbalovo na ulici. Doba bola ťažká, tak sa stávalo, že lopto bolo všeličo, čo bolo po ruke. Svoj prvý futbal mimo ulice začal hrávať v Priory Road Junior School. Jeho ďalšie futbalové kroky boli spojené opäť so školou. Po ukončení štúdia na spomínanom Priory Road Junior School Pokračoval na Wolverhampton Street Secondary, kde podobne ako na prvej škole okamžite zaujal všetkých trénerov a spoluhráčov. Po roku hrania za školský tým bol následne už v 11 rokoch vybraný do školského mústva mesta Dudley, kde sa stretával s hráčmi, ktorým bolo aj 15 rokov. Následne sa dostal aj do klubu Birmingham and District Side, no a 6. maja 1950 debutoval za mládežnícky výber Anglicka do 15 rokov. Už 7. apríla 1951 zažil Edward svoj debut na Wembley, keď ako mládežnícky reprezentant nastúpil v zápase proti Walesu pred vyše 53 tisíc fanúšikmi. Edwards vynikal vo všetkom, bol nesmierne tvrdý, vegal prihrávať, hrať obomi nohami, jeho fyzický fond bol neuveriteľný a rovnako tak aj jeho fyzické parametre boli ďaleko vyššie ako u ostatných hráčov v jeho veku. Aktuálne čítam knihu práve o Duncanovi a tých opisov o jeho štýle je fakt veľa, ale zhodnotím to v skratke. Vynikal skutočne vo všetkom. Kým v niektorých častiach sa píše, že hrával stopera, už o pár strán nastúpil v zápase na ľavom krídle a exceloval. No a jeho debut za mládežnícke Anglicko bol na hrote útoku. Jednoducho špeciálny hráč, na ktorého si brúsilo zuby viacero popredných anglických klubov. Všetci chceli získať mladý futbolový talent, ktorý bude jedného dňa najlepším hráčom na svete. Pozadí týchto udalostí sa formovala pôda, v ktorej Edwards futbalovo vyrastie, no bude pre neho aj osudnou. Matt by sa ujal kormidla Manchester United a okamžite začal presadzovať v klube svoju politiku. Hľadanie nových futbolových talentov sa stalo doménou Červených Diablov. Už o pár rokov budú za United hrávať hráči ako Bobby Charlton, David Peck, Billy Whelan, Bill Fawkes, Jackie Blanchflower, Mark Jones, Eddie Coleman a aj Duncan Edwards práve títo hráči začnú písať novú históriu Manchester United. Na týchto talentov, ich výchovu a celkové futbalové dozreke má na starosti petica. Busby, Murphy, Armstrong, Wally a Curry, ktorí pracovali na rôznych pozíciách, od samotného manažéra až po scoutov. To, že bude Edwards v budúcnosti hrať za Manchester United nebolo veľmi pravdepodobné. Všeobecne sa očakávalo, že podpíše zmluvu s Wolverhamptonom, ku ktorému vzliadala jeho rodina a môžeme ho považovať za jeho lokálny klub. Navyše Wolves boli aj veľmi populárnym klubom naprieč celým Anglickom. Boli by sme radi, ak by hral za Wolves, Albion alebo za Villu, no on povedal, že Manchester United je najlepší klub v krajine a nič ho nezastaví, aby za nich hral. Spomína je jeho matka. Skutočnosť bola taká, že ho Manchester United sledoval už od roku 1948. Bas by neustále dostával rôzne správy od svojich scoutov. Všetko, čo o ňom hovorili, bola pravda. Bolo jasné, že to bude hrať s vynimočnými schopnosťami. Ľahký zloptov na nohe, obojnohy, s výbornou rovnováhou, dlhými nohami a temperamentom, povedal Busby. Duncan chcel hrať za United a to bolo kľúčové, i keď sa všeobecne očakávalo, že bude hrať za Wolverhampton, po prípade za iný klub v blízkosti jeho domova. Edwards odolal silným ponukám od Wolves či Boltonu a v roku 1952 sa stal hráčom Manchester United. Za a debutoval supertalentovaný futbalista vo veku 16 rokov a 185 dní. Postupom času sa začal usadzovať v týme a za zlomovú môžeme považovať sezonu 54-55, v ktorej nastupoval pravidelne. No a v roku 1955 si vo veku 18 rokov a 183 dní odbil svoj debut v anglickom národnom týme. Išlo o najmladšieho hráča od druhej svetovej vojny, ktorý si obliekol dres Albionu a tento rekord zlomil až neskôr Michael Owen. Nasledujúce roky začala politika Meta Busby ho prinášať ovocie a Duncan bol najagavejšou hviezdou v týme. Manchester United získal v sezónách 55-56 a 56-57 ligový titul a tento tím útočil aj na európsky pohár, ktorého sa diabli zúčastnili ako prvý anglický klub v sezóne 56-57. Basbyho deti padli až v semifinále na Reále Madrid, no boli odhodlané slávny španielský klub vyradiť v nasledujúcom roku. Osud to však zariadil inak a slávne Basbyho deti na čele s Duncanom Edwardsom sa odvete nikdy nedočkali. Po úspešnom štvrtfinále ich letadlo 6. februára havarovalo a celá rozprávka sa rozplynula. Duncan podľahol následkom havárie o 15 dní neskôr. Hráč, ktorý sa vo veku 21 roku umiestnil na 3. mieste v ankete Zlatá lopta bol navždy preč. No a kde vlastne Duncan hrával a aká bola jeho pozícia? Hoci som spomínal, že Duncan dokáza hrať na rôznych postoch, jeho primárnou pozíciou sa postupom času stala pozícia ľavého stredného záložníka. Ak chceme pochopiť jeho pozíciu, musíme sa priniesť trošku do dávnej histórie futbalovej taktiky. Keďže zdroje z tohto obdobia môžu byť značne klamlivé, a to predovšetkým kvôli faktu, že Anglicko je napriek futbalovému pokroku a často preferovanej formácii 3-2-3 často uvádzalo ako rozostavenie 2-3-5, čo bolo spôsobené hlavne tým, že čísla hráčov museli byť pevne dané. Pravý bek musel mať číslo 2, ľavý back číslo 3 a tak ďalej. To bolo len niečo oficiálne a pravda bola úplne niekde inde. Detálny obraz toho, ako v skutočnosti Manchester United hrával pod vedením Meta Busbyho, ešte pred mnichovskou tragédiou nám dáva kniha práve od Duncana Edwardsa Tackle Soccer This Way, ktorá vyšla na verejnosť práve po mnichovskej tragédii. V tejto publikácii Edwards detálne opisuje pozíciu ľavého stredného záložníka vo formácii 3-2-1-4, takže nie. Manchester United nehral ani často populárnu formáciu 3-2-2-3, alebo ak chcete tak VM. A aj tu vidíte, že rôzne modifikácie boli v trende aj v tomto období. Manchester United totiž na rozdiel od rozostavenia 3-2-2-3, kde ofenzívna trojica bola zložená z jedného hrotového útočníka a dvoch krídelníkov, preferoval systém s dvomi útočníkmi, ktorých doplňovali dve krídla. Celé to vyzeralo asi takto. Aké futbalové povinnosti mal Duncan Edwards a všeobecne ľavý záložník v tejto dobe? To nám vysvetlí samotný Edwards zo svojej knihy. Ľavý a pravý stredný záložníci prepájajú útok a obranu. Mať výbornú obranu a útok, no pritom mať slabých stredových hráčov, ktorí bránia prípadnému rýchlemu útoku a sú tiež spojovacím článkom, je absolútne neefektívne. Ich úlohou je zastaviť superových inside forwardov, ktorí sa snažia poslať dlhú loptu na krídla či útočníka, prípadne loptu vyviesť cez polovicu a potom ju prihrať. Ak sa našim hráčom táto činnosť darila, loptu mali okamžite posielať našim útočníkom. A tak bol náš zápas už z polovice vyhraný. Predtým ako súboj vyhrajú a následne pošlu prihrávku, ich najdôležitejším atribútom je schopnosť vydržať behať počas celých 90 minút. Títo strední záložníci nemohli nikdy zostať stáť. Buď museli napádať rozohrávku, alebo na vlastnej polovici vypomáhať obrane a vytvárať tak tlak na útočiacich hráčov. Hlavná časť defenzívnej práce je neustála kontrola pohybu inside forwardov. Za predpokladu, že obrancovia a aj záložníci si svoju prácu plnili dobre, nikdy nemuseli vnútorných útočníkov brániť osobne Dominancia v strede ihriska bola kľúčovým faktorom v každom zápase. Keď vidíte útok, ktorý je už na prvý pohľad perfektne prevedený a útočiaci hráči s obrovskou ľahkosťou prenikajú cez obranu, všimnite si, kde to celé začalo. Väčšinu týchto útokov zakladali ľaví alebo praví strední záložníci. Naopak, ak sa týmu nedaré útoky po krajoch ihriska, sledujte a všimnite si, kto vyhráva súboje v týchto častiach ihriska. Je isté, že to museli byť hráči súpera. Praví a ľaví záložníci museli vedieť zastaviť súpera, musia mať silu a energiu na návrat napríklad pri zlom presingu a následnom prepadnutí. Dôležitá je tvrdosť v súbojoch, a to minimálne taká, ako sa vyznačujú obrancovia. Stredoví hráči musia byť jednoznačne obojnohí. Obojnoho neznamená, že je schopný do lopty kopnúť veľkou silou obomi nohami, no loptu musia vedieť aj umiestniť. Keď spoluhráči oblíhajú územie súpera, stredný ľavý či pravý záložník by mal čakať na 16 ke na prihrávku alebo na odrazenú loptu, čo by mu umožnilo strelenie gólu. Je veľa typov stredných záložníkov, a ich úlohy sa často menia v závislosti od súpera. Niektorí majú slobodu pri útočení, iní musia ostať viac vzadu. Podľa mňa by mal najlepší krajný stredný záložník útočiť aj brániť rovnakou chuťou. Je to pozícia, ktorá z hráčov dostane maximum, no aj napriek tomu ma to na tejto pozícii neskutočne baví. A presne takýto typ futbalistu bol Duncan. Vytrvalý, nesmierne tvrdý, schopný hrať ľavou a pravou nohou, s výbornou technikou, líderskými schopnosťami a schopnosťou výborne prihrávať na krátke či dlhé vzdialenosti jednoducho komplexný futbalista, ktorému osud nedoprial zažiariť naplno. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Futbalová história je niečo, čo by nemalo ostať zabudnuté a vzdelávať sa aj v tomto smere môže byť veľmi zaujímavé. Do pozornosti vám v závere dávam našu uzavrenú skupinu, v ktorej dostane ke špeciálne videá, všetko bez reklám, no a tiež si budete môcť vypočuť podcasty na živo vo veľkom predstihu. Pre dnešok už všetko, nezabudni video podporiť lajkom alebo komentárom, no a ja sa s tebou lúčim, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.